ďakujem, Mišo, je bude so mnou. Sme na bunke 24. Jo! Jo! Ahojte, moje meno je Jakub Varhaňovský a takisto ako minulý rok, tak vás budem zase sprevádzať pretekmi okolo Slovenska z pohľadu zákulisia, teda budem to spracovať formou vlogov. Dneska sme tu, Hotel X Bionic v Šamoríne, budeme tu spať asi myslím 3 noci. Ako Dukláci sme sa tu všetci stretli, jedna partia prišla z Trenčína, s druhou partiou som prišiel ja z Banskej Bystrice. Zatiaľ sa len vybalujeme, maséri pripravujú vodu, robia masáže, tú vodu pripravujú chalanom teraz na tréning, pretože okolo 16, kúkam sa na ruku, ale nemám hodinky, 16.30 majú ísť na tréning, trošku pretočiť nohy, nech sa im uvoľnia po ceste a podobne. Zajtra nás čaká prolog, takže ja si ešte užijem chvíľočku času, kedy nemám toľko roboty a môžeme ísť na to. Minulý rok si tu nebol, čo ťa vyradilo s bojov okolo Slovenska? Som fakt pripežal, bože. Nebudem sa vyjadrovať, ja nemôžem. Môžeš? Môžem? Dobre, čaute, ja som Kristian Zimány. Dakedy som jazdil za Duklu a momentálne som dostal ponuku prísť ako externý mechanik chalanom pomoc na okolo Slovenska, tak som neváhal, využil som túto ponuku a budete ma vidieť v ďalších vlogoch. Po šoféri skôr parkujeme auto. Oľajní. Som dal storku, odfotil som tých Duklákov a dal som ten song z Kontrafaktu, či od Rytmusa späť ku dňom. Som stál v tom dobrom zlom. Dobrý deň. Napíš do skupiny číslo telefónne, prosím ťa. Moje? Neobracaj hlavinku. Však on má na mňa vidím. Neobracaj hlavinku. Dobrá masáž. Výborná. Uvoľnený po ceste. Áno. A few hours later. Asi nie. Ahoj, môžem. Tu prijevám, Kiko. Dobrý to. Asi budeme musieť odjeť z miesta. Trápi vás uniknúť. To je teamwork. Sme spolu rovnako. Raz. Môžeš mi prsty popúkať. Raz. Ja si pospím. Čo? Ryby. Normálne. Toto. Páči sa. Raz, dva, tri. Dobito. Toto si to zvrti. To je dlhé, neviem, ktoré sú krátka. Takže prosím, počúvame tieto fakty a vnímame, strebávame a podľa nich sa zariadíme. Prosím vás, v priestoroch štartu, cieľa a na verejných priestranstvách sa vyjadrujeme slušne. V onom 7 šiltoviek tam je. Prosím vás, oficiálne oblečenie, keď pôjdete na predstavovanie tímov, či už idete v teniskách alebo na bicykli, okuliare si môžete dať alebo nemusíte, ale nie v prílbách, tak dostanete všetci takéto batohy, každý bude mať vlastné meno. Prosím vás, na také presuny, veci, takisto do lietadla, keď pôjdeme najbližšie a tak ďalej. Sajfa, Filip, Harry, otec. Je predstavovanie tímov a tak ďalej. Budem priebežne posielať informácie, ale predbežne, čo mám informáciu, je v Bratislave o 14.00 predstavovanie tímov. Otázka je, že či bude presne určené, ak bude, zistím, neviem, ráno budem vedieť, takže pôjdeme tam tak, aby to bolo niekde potom možno v tými predprotutým, alebo niekde v polovici minimálne. Zoberieme si karavelu, zoberieme si insigniu a zoberieme si Mustang, osoba, ak tu môže zostať. Je to taká časovka na 7 km. Rovno by som vám radil, pokračujte v rámci vyjazdenia tých 25 km. Raňajky sú do
10:00 je tu obed do jednej. Ešte... Ale to ti hovoril niekto, že tu je obed? Je tu obed, hovorím ti ja. To znamená, ja ti presne napíšem. Pretože, lebo za nami prišiel manažer a hovoril, že nie je obed. Ale pravil, že niekde inde je obed. Ja vám pošlem všetky informácie. Nespí. Ale pošlem vám presné časy, hej? Ale tým, že už sa pôjde na cestiakov, takže zajtra sa namontujú čipy, všetko sa namontujú. Čo sa týka rezerv, zobrali sme veľa rezerv. Ešte raz opakujem, môj bicykel rezerva Pavlo, tak ako mal na Slovači, tam je. Lukáš má vlastnú rezervu, samotúka. Malá. Malá rezerva. Efektu páko tu robíme. No mám tu 2 M-ka, 2 L a 4 L-ka. Je jeden vedúci. Ľudí vedúci, Salmovci, dám vám úlohu, počúvajte, zajtra. Úloha na zajtra, čelma. Veľká nálepka, predná kapota, niekde malá nálepka, tak alebo tak, predná kapota. Dobre? Áno. Nemáš stres, že rozbiješ Mustanga? Vôbec nie, práve že sa na to teším. Jak ho rozbiješ? Tomu ver. Na to som tu. Poistky máme? Jasné, všetky, aké sa dajú mať. Radšej. Tak, tak. Dobrú noc, Vlatko. Tomu je dobrú noc. Dobre sa naladí na zajtra. Sa naladí. Jak prehazovačka. Čaute. Čaute. Vidíme sa zajtra.